Teda, ahojte. V dnešnom dieli si povieme niečo o brzdiacej technike a porovnáme si to na týchto dvoch, kým sú ešte doma. Ako som už v úvode naznačil, dnes si povieme niečo o brzdiacej technike, porovnáme si šimaňacké brzdy a Bengal brzdy. Obidve sú dvojpiestíkové, používam tam rovnaké brzdové doštičky, čiže porovnanie dá sa povedať, že adekvátne. Šimaňacký brzdový systém, tuto na tejto čiernej doktorke, je D2-kový, čiže klasika. Ako som spomínal, je to dvojpiestík a každé jedno koleso je brzdené na jednu páčku, pretože jedna brzdová hadička ide do jednej páčky. Šimaňacký brzdový systém netreba určite nikomu predstavovať. Majú podelené rôzne rady, od tých základných až po nejaké to SLX-ko alebo SLS-ko, čo už sú kvalitné, veľmi, veľmi kvalitné brzdy. Rovnako dá sa porovnávať dvojpiestík, štvorpiestík, dnes si však povieme len taký ten základ. Aby som nekecal len o Šimane, ktoré všetci poznáme, poznáme rovnako všetci aj Tektro brzdy alebo nejaké SRAMy, ale brzdy Bengal, ktoré mám na svojej Tektoske, pozná málo kto, nakoľko sa jedná o tajvanskú značku Bengal Performance. Na to, že sa jedná o tajvanskú výrobu, Bengal má celkom dobre nastavený systém, rovnako sa jedná o dvojpiesti, ktorý používam, modelová rada Ares, to znamená, že dve brzdové prasiatka sú brzdené jednou páčkou z jednej expanznej nádoby, majú patentovaný systém, ktorý je tuto schovaný, ktorý funguje ako rozdvojka brzdovej kvapaliny. Samozrejme, bavíme sa o brzdách, ktoré sú hydraulické. O brzdách Bengal som počul prvýkrát, až keď som si zaobstarával Tektosku a musím povedať, že ma veľmi príjemne prekvapil dvojpiestíkový fungujúci systém a rovnako aj brzdové prasiatka, nastavenie týchto brzd. Dokonca by som povedal, že je to porovnateľné, či už so Shimanom, so SRAMom, naozaj funguje to na výbornú. Jedinou nevýhodou oproti prepracovanému šimaňackému alebo SRAMovému systému, kde tie brzdové páčky a expanzná nádobka s brzdovou kvapalinou sú veľmi pekne spracované, do seba to pekne zapadá, veľmi jednoducho sa dajú meniť aj brzdové páčky, kdežto ten Bengal trošku na tých riaditkách je to taká pes na oko a nie jednému pedantovi to môže trošku vadiť, i keď brzdí to naozaj na výborno. Čiže na Tektoske mám pravú brzdovú páčku, ktorá obsahuje expanznú nádobu, z nej ide do rozvodového rozvojovacieho systému brzdová kvapalina po zabrzdení a stláča tak obidve kolesa súčasne. Doktorka to má spravené tak, ako som minulo vysvetloval. Pravá páčka, pravé zadné koleso, ľavá, ľavé zadné. A potom trošku musím prstom doťahovať na prednú brzdu. Ja ju používam dosť často, som tak zvyknutý. Tektoska to má prakticky hneď na špičke. Ale hlavne, čo sa týka kvality, naozaj ten Bengal je porovnateľný so Shimanom. Avšak, keby ho chcete zháňať a dávať si to na svoju mašinku, je s tým trošku problém, nakoľko na Slovensku žiaden dovozca ani predajca sa nevenuje dovozu, predaju Bengal brzd. To znamená, musí sa to objednávať napriamo a na vlastné triko, čiže treba trošku zariskovať s tým, že zaplatím dopredu za brzdy, musím rátať s nejakou dodacou lehotou a musím veriť tomu, že je to dobre zabalené a že mi to príde v poriadku. Ale tak myslím, že v dnešnej dobe už nikto si nezabere na triko nejakú negatívnu recenziu na to, že prišli mi brzdy a či už je prerazená hadička alebo poškodené je niečo. Čo sa týka jazdných vlastností, tak keď som hovoril, že dá sa relatívne porovnávať medzi sebou tento Bengal Ares systém so šimaňackým D2-kovým systémom, dosť veľký rozdiel medzi týmito dvoma trojkolkami pri keď na doktorke brzdím obidvoma naraz, aby som docielil efekt, že na Tektoske brzdím jednotou páčkou. Brzdný rozdiel
je hlavne aj v brzdových kotúčoch. Tuto na Dockstorke sú štandardné 17 cm brzdové kotúče, kdežto na Dockstorke mám väčšie 22. To znamená, keď máme nejaký flexibilný tréning, nejaký kompaktnejší, že nejazdíme len nejaké dlhé vypaľováky, ale motáme sa trošku vpravo, vľavo, veľa dobrzdujeme, alebo keď je nejaké zlé počasie, že naozaj dosť často chvátam na tú brzdu, pri tých väčších brzdových otúčoch je zaručené to chladenie, predsa len nie je tam tá tretia plocha taká malá, rozkladá sa to na väčšiu plochu, čiže od brzdných vlastností záleží aj veľkosť brzdových otúčov. A pri kvalitných brzdách ako je Shimano, keď sa použijú správna kombinácia brzdových doštičiek, brzdovej klapaliny, tak si myslím, že tie 17 sú dostatočné. Ale keď som skúšal toho Bengala, mám tam predsa len väčšie, nevidel som do čoho idem, ale nebanujem na tento systém. Čiže ak vám to náhodou, ak niekto náhodou rozmýšľa o tom, že bude meniť nejak brzdový systém alebo stavia si niečo svoje, nebal by som sa ísť do toho. Už je len na jazdcovi, ako si to rozdelí, či chce ísť systémom ľavé, pravé koleso, alebo pôjde do niečoho kompaktnejšieho a zvolí napríklad Bengal, alebo teda rozdvojkový brzdový systém. Z mojej strany je to na dnes všetko. Dúfam, že vám tento diel niečo dal. Mne to dáva veľa skúšať, alebo teda mať možnosť skúšať takéto veci a následne sprostredkovanie podávať tieto informácie vám. A takisto som veľmi vďačný za požičanie tejto trojkovky, aj keď už ju budem musieť vrátiť, čiže budeme musieť ešte trošku očistiť. Ale sezóna nám pomaličky končí, už začína byť ráno, dosť teplo, tak už so psíkmi to neberieme až tak vážne tie tréningy. Tak preto sa viacej venujeme technike v našich videách a za chvíľočku začneme s jarnou, respektíve letnou prípravou, takže sledujte nás naďalej. Ak nás chcete sledovať pravidelne, dolu je niekde tlačítko, odber, kľudne ho stlačte. Ak máte nejaké nápady na nejaké ďalšie videá, alebo konkrétne chcete niečo vedieť, prípadne dovysvetľovať, kľudne nám napíšte, či už komentárom pod videom, alebo nejakou súkromnou správou. Rozhodne každému feedbacku sa potešíme a teším sa na vás v ďalšom dieli. Ahu priatelia.